výborný výber na zakrání všetko v poriadku, pozrieme sa, či to bude ten čas, niekde do 10 sekúnd voda z mašiny. Nie, ten spoj tam naozaj nie je dospojovaný. A to šrobovať tak, ako by mal byť sa dať celku trápi. Toto musí odňať do nejaké boje viečko. Rozhodca Vladko sa na to pozerá. To je to, čo napíšeme, to je lepšie, asi zbytočne spomínať 29,61, to už je úplne jedno, či to je 29,31, dievčatá sa tam nepozerá.